Dobrý deň, vážení televízni diváci. Asi sa čudujete, koho tu teraz vidíte. Počkaj, vypúkam sa. Máš miesta dosť na karte, hej? Kika bude strihať. Blíži sa silvestrovské vysielanie televízie Hronka a tak som sa rozhodol, že tento priestor si tu proste skúsim. Reku, aké to asi majú tí naši kolegovci pred tou kamerou, keďže ja som stále za ňou však. Dobrý deň. Prichystali sme si pre vás nejaké také vysielanie, také trošku akože srandovné. Môžem? Môžem. Prvá ukážka z týchto nepodarených záberov patrí Pálovi Sedláčkovi. Tu späť už bež. Plánovali nočný výstup na Andrejcovú útulňu. Andrejkovú? Má to svoje čaro a tiež je to väčší adrenalín. Ráno pre turistov. Čo som tu chcel povedať? Ale toto tam nedáš, to som iba robil. Kto to bol točiť na dole? Do plaču mi je. Netlač sa na mňa. Ale ona sa na mňa tlačí. Tak... A už sme zmenili uhol. Poď ďalej, a čo? Začneme, ako dlho ste v Hronke. Čo? Jej, tak... A to som si nepripravoval. Sranda je aj s Kikou, pretože Kika tu nie je až tak dlho v našom tíme. Nie na mňa. Dobre. Relácie s ňou alebo natáčanie spravodajstva, spravodajských spotov s ňou, tiež nie sú práve najnudnejšie. Poď. Ja to nepoviem. Padol finálny verdikt. Ja to dám na štatív na budúce, pojem na kávu. Ty si rob dookola. Na stretnutí poslancov mesta Zvolen a riaditeľa Národnej Na stretnutí poslancov mesta Zvolen a riaditeľa Národnej Náročnej tej... No poď. diaľnica pôjde. Verdi. To bola naša krásna Kristínka a čo iné nám zostáva nakoniec ako náš krásny Jozef. Ten tiež nie je jeden z tých neomylných a tak sa poďme pozrieť na jeho vydarené kúsky. A práve za mojím chrbtom sa odohráva medzinárodný turnaj ženskej kategórie s dotáciou $10,000 amerických. Povedal si chrtm. Dobre? Super extra mega veľký splň sa blíži. Splň si povedal. Splň to je. Splň. Splň? To splň. Počkaj, splň. Bože môj. Máme pre Kiku Hodiny materiál. slovenčiny vám dám všetkým. Máme No poď. pre Kiku materiál, nahrávaš? No. Možno. Máte v aute videokameru? Nie. Je vec druhá. To je hit. Daj mne. Touto cestou ďakujem mojim kolegom, že s nimi môžem spolupracovať, s každými, aj s technikom Petrom. A samozrejme, prajem vám všetko dobré do nového roku. Roka, nikdy neviem, ako sa to povie. A aby ste mali pekný nový rok, aby sa vám darilo, aby bolo všetko v poriadku a hlavne, aby ste sledovali našu televíziu, lebo myslím si, podľa mňa osobne si myslím teda, že je sa na čo pozerať. No, to bude lepšie. Dobrý deň, vážený. Nie je to až také ľahké.